Tam máš čísla a máš potom enter, ne? No. Hej, ale enter je ešte v strede. Naľavo, choď trošku naľavo na klávesnici a tam je tak enter. Lebo ty teraz ho zabíjaš. A čítaj, pozeraj, oča. A backspace tam vidíš? Také dlhé, jak medzera, ale menšie. Medzerník, vidíš medzerník v strede klávesnice? No, dobre, super. A také, ale o polku menšie je backspace. Celkom hore, pod F-kami. Jak je F12 a tam kde. Nevieš to završiť? Viem, teraz už raz ne. No, to je toto. Nie, to si zmažíš, čo si písal, to je stlačaš. Ale hneď vedľa toho... Kokot, ty si ma zabil teraz. Počúvaj, hneď vedľa toho sú také dve tlačítka. A keď stlačíš shift, čo je pod entrom, ktorý nevieš nájsť, tak... Ale na klávesnici musíš mať napísané. Tam musí byť napísané. Nie SC, to je escape, to je celkom naľavo, to nie. Počúvaj, nie to trlo. Shift, S, I, F, T. Nemá shift? To neviem, Ľubo, čo si toto, ti neviem pomôcť takto. Hej. Som ju udržal, tyhle. Lebo počúvaj, tam jak je backspace, tam máš také dve. A tam na klávesnici máš napísané medzerník, či tento vykričník a dlžeň. Vedľa backspaceu naľavo, hneď prvé tlačítko vedľa backspaceu naľavo je mäkčeň a druhé je dlžeň. A keď stlačíš shift a stlačíš toto a potom stlačíš písmeno, tak ti pôjde. Alebo vieš, ak dávaj, že neviem podľa toho, ako máš nastavenú klávesnicu, ale keď stlačíš shift a nejaké číslicu, jak je 1, 2, 3, 4, to vlastne je 1 a Č, 2 a L a tak ďalej. To pokračuje, ale musíš mať nastavenú slovenskú klávesnicu. Ty kokos. Hej. Počúvaj, len si musíš nastaviť, počúvaj, a keď si pozrieš na počítači tam dole pri hodinkách, máš čo, jaké máš, SK, N, alebo čo tam máš napísané? Hej, na obrazovke, tam tak, kde by malo byť napísané SK, N a také veci. Hej, tam jak máš hodiny a hneď naľavo. Pri hodinách, tam by malo byť také, že SK. Nie quick time. To ti nevysvetlím takto. Nedá sa. Shift. A toto, hej, no a keď stlačíš shift a tlačítko, čo je vedľa backspaceu, a potom stlačíš písmeno, a potom ti to pôjde. Ale naraz. Vedľa backspaceu také dve tlačítka sú. Shift. Nie, ty musíš tlačiť shift a to tlačítko vedľa backspaceu, ti hovorím.
Áno. Fú, tak toto je záberák ťažký. Toto je, ja už nemôžem. No hej. Už dosť. To ide o to, že sa vrtal nos. Nie, to je, vyzerá to jak medzera, ale je to o polku uši. Ešte nevidíš. Do. Šipka. Hej. Malé, hej. Ale to hneď vedľa seba by malo byť. Dobre, čau. To máš? Toto je zavité. No, super. No, shift mám. Našiel ho. A backspace si našiel? No, dobre, tak keď nemáš na shifte napísané nič, tak backspace má byť tam šipka doľava. Také isté tlačítko ako je shift, len celkom nad tým a mala by tam byť šipka doľava. No, výborné. Ale je taká šipka doľava. A toto keď stlačíš, tak si vymážeš text. No áno, áno, dobre, no. Áno, presne. Doľava, áno. Nie, stlač. A počkaj. Tam je tá šipka doľava, jak si našiel. A hneď vedľa nej sú také dve tlačítka. Čo tam je nakreslené? Počúvaj, prejdeme si normálne celú klávesnicu, jak je normálne. Shift, teraz daj si prst na shift. No, nestlačaj nič. Šúchaj. A pôjdeš o jednu klávesu vyššie a tam je enter, nie? Nie. Alebo dva. Áno, Alebo tam by mal dva. byť enter. To je Tam enter alebo 2. To ja už nemôžem. Počúvaj, enter sú dva. Enter. Áno, a jeden je nad shiftom a jeden je vedľa naľavo na alfanumerickej klávesnici. Napravo. Či napravo, no už neviem sám. Ja už nemôžem. Nemusíš mať enter, tak to je len taká šipka, jak keby si mal doprava alebo doľava. Také L-ko so šipkou. L-ko doľava so Najväčšia šipkou. klávesnica. Najväčšia mizerník. Najdlhšia. No, tak L-ko so šipkou je enter. No, a také dve L-ka so šipkou by si mal mať vlastne dve. No to malo, ne? No, však toto nad shiftom, toto L-ko so šipkou, to je enter. No a nad tým ešte je taká šipka doľava, čo vyzerá takisto jak shift. No, a toto je backspace, toto je ten backspace, čo ti hovorím. Tá šipka doľava nad tým L-kom. No, a presne teraz nad tou šipkou, presne pri tej šipke doľava, klavesa to je dlžeň a klavesa ešte doľava je mäkčeň, alebo naopak. Je to jedna tá Počkaj. istá klávesa a keď... A nie L-ko, tá doľava nad L-kom. Áno. Jaké... Nie, plus, ale ty si stále pri tých Plus, číslach. minus. Ty si stále pri tých číslach, ty Nie, choď tam preč je od tých už- čísel. Ty toto vôbec nerieš tam tú časť. No, teraz sa vysve tam, jak sú tie čísla a ten enter. Pozeraj, jak je shift. To je vlastne tá šipka doľava. Nad ňou je to L-ko doľava a nad ňou šipku hore. Polovička z medzerníka je shift, celkom dolu.
No. Áno, to je Enter. A nad tým. Ja už normálne, už mám krče v bruchu, ty ale. No. Áno. Backspace, áno, to je backspace, presne to je ono. A klavesu vedľa toho, naľavo, také maličké dve klavesy, hneď. Áno, vedľa backspaceu naľavo. No áno, a to je mekčeň a vykričník, či vykričník. Shift a toto. A zase sme na začiatku. A dajme tomu sa rovná, daj. Toto rovná sa, čo tam máš. Shift a toto rovná sa. A teraz tlač. Teraz tlač napríklad C-čko tlač, aby malo byť Č. Démon interpunkcie, Marian. Ale naraz, to musíš najprv stlačiť Shift, potom stlačíš to tlačítko a potom stlačíš napríklad tomu C, aby si mal mať. A pustiť, no. To nezvládne. No. A púšťaš spojku pomaly. Ja aj tak potom máš nastavenú zlú klávesnicu, máš asi nastavenú anglickú klávesnicu. A to si musíš nastaviť slovenskú klávesnicu. A keď stlačí Alt Shift na pravej strane, nie na ľavej strane, tak sa mu prepne. Shift Alt. Na pravej strane. Tak potom tam nemáš vôbec nastavenú slovenskú klávesnicu, keď je z anglická počítať. Tak čo chcete? No tak potom to je už zase na úplne na čo iné. Na ďalšiu hodinu. To neporiešime. Tým pádom musíš mať nastavenú slovenskú klávesnicu a potom ti to pôjde, ale keď máš z anglická počítač, tak potom máš tam len anglickú. A potom tam budeš mať len plus a sa rovná, no. No, a potom tak.